Veľa ľudí tento dom pozná, ale málo kto si všimol, čo je jeho korunou. Hovoríme o dome na Spišskosobotskom námestí, ktorý je sídlom Červeného kríža. Mešťanský dom je národnou kultúrnou pamiatkou. Zdobí ho z grafito, ktoré počas leta v spolupráci s Krajským pamiatkovým úradom Popradská samospráva pomohla zrekonštruovať. Práce prebiehali v mesiacoch júl a august. Reštaurátorom bol magister umenia Peter Záhora. Dvojfarebné grafito s tmavosivým podkladom a obrazom lomenej bielej farby zobrazuje scénu 7 slobodných umení, ktoré boli rozdelené do 2 skupín, do 3 slovných odborov, ako je gramatika, retorika i logika, a 4 číselných odborov, ktorými sú aritmetika, geometria, astronómia a hudba. Cieľom reštaurovania bolo maximálne zachovanie pôvodnej vrstvy pochádzajúcej z obdobia prestavby domu významným architektom Gedeonom Majunkem. Jeho žena Alica bola známa svojou humanitárnou činnosťou. Ako členka Červeného kríža poskytla túto budovu aj s pozemkom pre účely zriadenia nemocnice. V dome nakoniec zostal Červený kríž dodnes, čo domu dáva jeho historický spoločenský význam. Reštaurovanie z grafita nebolo lacnou záležitosťou, ale potrebnou pre zachovanie kultúrneho a historického odkazu. Práce stáli 21 160 eur. Mesto Poprad sa 2-krát uchádzalo o dotáciu z Ministerstva kultúry z programu s názvom Obnov svoj dom. Dotáciu žiaľ nedostalo, reštauráciu vzácneho z grafita uhradilo z vlastných zdrojov.